ten ľudský rozmer, priateľský. To bolo také krásne svedectvo, budovať priateľstva a dobré vzťahy a búrať akési predsudky a tie múry. Ja hovorím, to bol dar z nebies. On povedal, že nerozmýšľajte nad klasickými diecézami a farnostiami. Vieme dobre, že sme rešpektovaní ako vojska, tak u polície. Človek obmedzený na slobode je veľmi rád, ak príde za ním duchovný a sa mu venuje. Je mu neskutočne vďačný a vôbec ho netrápi, že hovorí s kňazom, aj keby bol ateista. To je jedno, akú uniformu nosíme. Proste pod ňou sme všetci ľudia, ktorí potrebujú aj ten duchovný život. Tá duchovná služba je permanentne v zábere, tak by som to povedal. Bol čas na vykonovanie duchovnej náboženskej činnosti, ale bol čas aj na inú činnosť, či už vreckovanie piesku do vriec, keď sme zveľaďovali bunkre, hej, alebo čistili, alebo dovážala sa humanita do niektorých odľahlých častí. Hej. Horela bytovka v Prešove napríklad, boli tam naši chlapci, alebo tu pri Nitre, čo bolo tých 12 mŕtvych, autonehoda, autobus a nákladné auto. Hej. Takže stále sa niečo kde si deje a vyvíja.